je Martina Terekova? Tak to bude rýchle. No nech sa páči, plne vo vašich rukách. Alebo teda strelí, čo je na tom pravdy? Ani jedna z týchto správ nie je pravdivá. Nič, čo sa týka MIGov, sme nateraz nedali na Ukrajinu a ani nebolo urobené žiadne rozhodnutie v tejto veci. A dokonca do momentu, kým nezačne náš vzdušný priestor chrániť naše partnerstvo s Českou republikou a s Polskom, tak dovtedy ani nebudeme o tom rokovať. Čiže zatiaľ akékoľvek debaty o tomto sú nepravdivé. Ďalšia informácia, ktorá dnes vlastne vyšla v denníku iDnes, alebo teda na internetovej stránke je, že poškolujeme po lepších stíhačkách, nie po tých, ktoré sme objednali. Som rád, že sa na to pýtate, pretože ja som považoval a stále považujem Mladú frontu dnes alebo iDnes za seriózne médium a musím povedať veľmi otvorene, že hneď keď skončím tu s vami, budem volať šéfredaktorovi alebo šéfredaktorke tohto média, pretože napriek tomu, že od nás mali písomné stanovisko, že táto informácia sa nezakladá na pravde, si napísali svoj článok, kde to zverejnili, čo je pre mňa veľmi nepochopiteľné a jednoducho nerozumiem, čo ich vedlo k tomu a aké sú vlastne ciele, ale nič z toho nie je pravdivá informácia. Ešte sa vrátim k Madridu. Tam Slovensko chce vlastne podporiť východné krídlo, aby toto bolo trvalejšie. Vlastne za akou konkrétnou predstavou ideme alebo s akým návrhom? Naša predstava je, aby sme umožnili jednotlivým krajinám na východnej hranici si tak nastaviť vlastnú obranu za pomoci spojencov, ako to tie krajiny považujú za dôležité. To znamená, ak napríklad Pobaltie má záujem o trvalú a väčšiu prítomnosť aliančných jednotiek, tak aby sme im to umožnili, aby sa oni cítili bezpečne. Ak iné krajiny majú záujem o menšiu prítomnosť aliančnú na rotačnej báze, tak aby sme umožnili aj takúto alternatívu. Ja si myslím, že je to fér. Aliancia tu je presne na to, aby zaistila pocit bezpečnosti pre jednotlivých členov a takto by sme k tomu mali pristúpiť. Vrátim sa naspäť k krajine, však dovolíte, ako vlastne, lebo tá pomoc zo strany Slovenska je vlastne odhlásená na dlhodobo. Aj pokiaľ ide o tú opravárenskú činnosť alebo teda pomoc, ako to vyzerá vlastne teraz aktuálne a či ešte niečo pribudne do budúcna? Ja naozaj veľmi intenzívne komunikujem s pánom ministrom obrany Ukrajiny. Dostal som od neho aj dnes ráno správu. Oni majú prehľad o tom, ktorá technika je u nás ešte stále zavedená, ktorá je pôvodom sovietska. A my naozaj sa chceme zbaviť závislosti na Rusku, čiže sme pripravení túto techniku poskytnúť Ukrajine, ale len za predpokladu, že dostaneme adekvátnu náhradu od našich spojencov, pretože keď tí chcú pomáhať Ukrajine, tak je to veľmi dôležité a správne, ale keď nasadzujú moderné technológie, tak tí Ukrajinci potrebujú dostatočný čas na výcvik a oni potrebujú tú technológiu na pomoc teraz. A tu vieme poskytnúť my a tie krajiny, ktoré ešte máme bývalé sovietské zbraňové systémy. Čiže rokujeme a hľadáme riešenie, ale už nie je veľmi jednoduché hľadať ako keby veci, ktoré sú nad rámec našich aktuálnych potrieb v skladoch. Čiže ak chceme niečo dať, a napríklad sa bavíme o protiraketovom systéme, o systéme protizdušnej obrany IGLA, alebo o systéme protizdušnej obrany KUB, alebo sa bavíme o stíhačkách Mi-29 a o tankoch T-72, o BVPčkách, o tom všetkom sa baviť môžeme, ale musíme mať adekvátnu náhradu. A adekvátna náhrada je taká náhrada, ktorá spĺňa tie minimálne požiadavky, ktoré máme nielen my voči našim ozbrojeným sílám, ale ktoré voči nám má aj Severoatlantická aliancia. A keď tá hovorí, že musíme do ťažkej mechanizovanej brigády dať jeden tankový prápor, a tankový prápor má minimalisticky 30 kusov, a to je presne 30 kusov, ktorými disponujeme, no tak sa nemôžeme dohodnúť, že dáme 30 a zoberieme za to 15. Lebo to znamená, že 15 by sme museli dokúpiť a na to jednoducho nemáme peniaze. F-16, teda ono nie je reálne, že by sme to zamenili v súčasnosti, povedzme, za nejaký iný typ. Za tie F-35-ky, akože nie je to reálne. Ja vám to poviem takto. Jednak by to bolo drahšie a my naozaj rátame každé euro. Jednak ten model F-16 Block 70 je naozaj iba kúsok od tých F-35-iek. Čiže nebudeme mať, že top špičkovú technológiu, ale stále špičkovú technológiu, ktorá naozaj sa veľmi približuje F-35-kám. No a zároveň toľko krajín v súčasnosti plánuje F-35-ky objednať, že keby sme sa zaradili do zoznamu, tak nedostaneme ani v roku 24, ani 26, ani 28, predpokladám. Čiže príde mi to celé nereálne, nechápem, ako k tomuto prišli, k takýmto myšlienkám a už vôbec neviem,
či za tým nie je nejaký cieľ ovplyvňovať verejnú diskusiu v Českej republike tým, že aj na Slovensku idú k 35-kám. To by som bol veľmi rád, keby sme sa dostali do tejto polohy. My naozaj o tom sme nikdy nerokovali. A prvýkrát, keď som o tom počul, bolo, keď som si prečítal monitoring českej tlače. Ešte k tým T-72-kám, k tankom, tam teda to nevyšlo s tým Nemeckom. Sú teda nejaké iné alternatívy, čo sa rieši v súčasnosti? Prosím, buďme veľmi dôslední a nehovorme, že to nevyšlo. My rokujeme s Nemcami. Ale musíme spĺňať minimálne požiadavky, ktoré kladie Severoatlantická aliancia. A ja si veľmi vážim aj to, že Nemci prišli už s niekoľkými ponukami. A je to od nich veľmi pekné, veľmi si to vážim aj ako spojenecký znak a tak ďalej. Ale ak nám nemôžu oni dať celý počet 30 kusov, no tak my hľadáme aj také riešenie, že sa spoja viaceré krajiny, aby sa vyskladalo 30 kusov, aby sme mi 30 kusov mohli poslať. Ale ja nemôžem ísť do polohy, že budem akceptovať 12 alebo 15 kusov za 30 našich tankov T-72, lebo to vojensky nemá zmysel. Takže rokujeme ďalej a ja si veľmi vážim komunikáciu s nemeckou stranou a nie som ani veľmi šťastný z toho, že aj v médiách zahraničných to čítam tak, že Nemci nejak zlyhali alebo že Slováci ich odmietli. My rokujeme, ale nedá sa postaviť tankový prápor na 15 kusoch. Dobrý deň, pán, ja by som sa chcel spýtať, že včera pán Taraba spomínal, že obrana by mala prisľúbených 1,7 miliardy do rozpočtu. Viete o tom niečo? Viete to nejako potvrdiť, vyvrátiť? Pán Taraba si zjavne prečítal niekde v nejakom článku, že pásová technika, ktorú plánujeme v dohľadnej dobe schvaľovať v rámci modernizácie ozbrojených síl, bude stať 1,7 miliardy, ale to sú dlhodobo plánované finančné prostriedky. To nie sú žiadne peniaze navyše. Je to v rámci dlhodobo plánovaného rozpočtu rezortu obrany. Čiže bol to síce populistický, ale slabý pokus. Ďakujem veľmi pekne. Áno? Ešte Marian Kukalkartovič, ja sa chcem opýtať, čo ste mali dnes bod na vláde, to slovenská pozícia v súvislosti s tou situáciou na východnej hranici NATO. Čiže či vieme povedať, aká je tá naša pozícia? No, už som na to odpovedal aj kolegyni práve. To znamená, my sme veľmi vďační za to, že spojenecké jednotky sem postupne prichádzajú a máme mandát do 3000 vojakov a považujeme to z hľadiska potrieb Slovenskej republiky na adekvátne číslo, ktoré spĺňa tie potreby, ktoré máme. Niektoré krajiny chcú ísť nad rámec, očakávajú brigádu aliančných jednotiek na ich území a je to v poriadku, je to ich rozhodnutie. My so sumou alebo s počtom do 3000 vojakov pri súčasnom vývoji bezpečnostnej situácie súhlasíme a je to postačujúce. A jednoducho je to naše národné stanovisko, s ktorým pôjdeme aj na summit NATO, ale zároveň akceptujeme a absolútne rozumieme tomu, že iné krajiny, ako napríklad Pobaltie alebo Poľsko, si chcia byť viac ohrozené a tým pádom chcú väčší počet aliančných síl. Je to úplne fér a treba to akceptovať. Ďakujem veľmi pekne, všetko dobre prajem.